Takže čau, ja som Martin a vítam ťa pri ďalšom agrovlogu. No a v dnešnom agrovlogu budeme odvážať kukuricu od kombajnu. A máme súpravu John Deere 8R 370 s vlečkou ZDT Mega 33. A máme september a vozíme už kukuricu na zrno, pretože je suché leto, už 2 mesiace poradne nepršalo, takže kukurica celkom oschla. Nejaké 13-14 vozím teraz. A ako ste si mohli všimnúť, nejaké zmeny nastali, čo sa týka kamery. Tak som investoval a kúpil novšiu GoPročku, konkrétne Hero 6. Čo sa týka práci, alebo respektíve čo sa udialo, tak zmenil som aj prácu. Robím na družstve v PD Radošinka, takže už nebudú videá z toho Fergusoníku a v podstate možno budú, veď tu sú tiež Fergusony 7, 20, 8-čkové rady, 7-čkové. No a kosíme kukuricu na zrno s Lexionom 760 a 8-radovým záberom, respektíve 6-metrovým záberom, 8-radovým zberom s adaptérom Geringov Horizon Star 2. Máme dneska nedelu, robíme aj cez deň aj v noci, pretože od pondelka má prísť dosť veľa dažďov a chceme to dneska aspoň čo sa bude dať stihnúť, a ostatné sa budú potom až niekedy po tých dažďoch robiť, ale má to byť nejaký masaker, lebo tam ukazuje 25 mm. A dám sa trochu ďalej, nech to nefrká do skla. A čo sa týka výnosu, tak je rozdielny, záležalo od parcely, od odrody. Mali sme aj parcelu, ktorá nasypala 6 tón. Mali sme aj parcelu, ktorá nasypala 10. Bereme si vodičku. Ani počkať, ja som si ich dával do chladničky. Toto sa bereme vodičku. A čo sa týka traktoru, tak traktor nemáme ešte pridelený. Toto je len kolegov, ja som na záskoku. Ešte trochu si odpijem, nech to nefrká z toho. Nech to tu nemá ulepené po mne. Prichuťou to môžem prirovnať k tomu San Pellegrinu. No a vozím vlastne ja a na ovrati ešte vidno jeden man z klopku. Ten zoberie, myslím, že 2 bunkre alebo 1,5 bunkra, tak voľako. Čo sa týka traktoru, tak tento je vo vybavení vo verzii Ultimate. Je to aj komfort celkom, už je to o inom, jak tie staršie rady. Dajú sa tu nohy vyložiť. No, GPS-ka mi tu blika stále. A čo by vás zajímalo o tom družstve, lebo družstvo môžete poznať z mojich starých videí predošlých, kde som natáčal ešte, to bolo ešte za mladí, nie že by som bol starý, ale
6. No, ubereme ešte trošku. Takto. 5,3 to môže stačiť. Môžete to vidieť z videí, ak by niekoho zajímalo, akú plochu obhospodárujeme, tak je to niečo cez 4000 hektárov. Robíme aj siláže, pretože máme živočíšnu výrobu, máme hovädzí dobytok, ten máme rozdelený dokonca na 3 strediskách, plus vlastne čo je naše stredisko mechanizácie. Máme tu aj rôznorodé práce. Či už môžete vidieť na videách, čo som robieval, tak sú tu siláže, prípravy, však klasické roboty. Robievajú sa aj kukurice CCM-ky, ktoré sa vlastne od tých vakov dávajú. Dobre. Neste mi z dole tým úvisom zbytočne, nebudem zaťažovať traktor. Sa len takto vytočím. Sa takto nech nepraší na ten traktor zbytočne. To napraší na tých chladiček, potom to bude sa to hriať hlavne. Máme tu bočný stierač, zadný stierač, predný stierač, to je klasika. Máme počítač zo sejačky. Jelikož toto sialo vlastne repky ešte nedávno. A máme vlastne sejačky len od Waderstedtu. Dve spirietky, myslím, to sú označenia, 6 metrové. A jednu 12 radovú a to je tempo. S tým sejeme kukurice. Ešte predtým sa s tým siavali aj slnečnice, keď sa ešte pestovali. Akurát na repu je tam ešte jedna sejačka, ale to neviem teraz ani, jak sa volá. Ak toto bol len taký krátky vlog, čo ako ďalej, ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa pýtajte v komentároch, ja vám na ne odpoviem. Ak budem vedieť, ak nebudem vedieť, skúsim zistiť, alebo nejako sa dopracovať k tým informáciám. No. Tak, to je z tohto krátkeho vlogu asi všetko zatiaľ. Nechcem to robiť nejaké moc dlhé zbytočne, lebo myslím, že aj tak nebude to moc ľudí pozerať. Tam je len zo pár tých ľudí, čo tam mám, ktorí tie videá sledujú aktívne. Si napravu, lebo tam je kopček. A hovorím, ak taká otázka ešte na vás, má zmysel robiť tieto vlogy, baví vás to, alebo sa vykašľa na to a bude robiť len čisto tie zábery z tej kabiny, tie kabviev po anglicky, no inak povedané proste pohľad vodiča, ktoré točí vám teraz. Tak hovorím, dajte mi vedieť dole v komentároch. Ak by vás to bavilo, tak by možno tie vlogy mohli bývať častejšie. A to je z tohto dnešného krátkeho vlogu asi všetko. Ak sa páčilo, zdieľaj, lajkuj. Poprípade, ak nemáš odber a zaujíma ťa poľnohospodárstvo, moje videá z poľnohospodárstva, tak tam hoď aj odber. To je z tohto vlogu všetko, ja sa s tebou lúčim a vidíme sa buď pri ďalšom agrovlogu alebo nejakom ďalšom videu. Čau, čau.